neexistuje ministerstvo zahraničných vecí. Prosím. Fuč, neexistuje Zink. Nebláznite. Fuč, neexistuje 10-minútová zmluva. Prosím. Fuč, nie sú peniaze, ktoré dostávali. Nebláznite. Ja neviem, kto vás vychovával, však buďte trochu kľudní, nechajte nás dohovoriť. Vy postavíte otázku a my odpovedáme. Nebuďte ako ten herec, ktorý rozpráva všetko, že ako je všetko zlé. To takýchto ľudí preboha to obhajujete. To takýchto ľudí, takže nechajte, ja dokončím. Myslím si, že som. Ju mŕtvola nezaujímala, čo tam po mŕtvole. Len mŕtvola sa nevolala Jožo, mal sa volať Peter. Myslím si, že som odpovedal veľmi jasne, nemáte absolútne žiadne správanie. Musíte nás nechať dokončiť to, čo hovoríme. Fico má v ruke drahé pero. Do not touch. To je progresívne Slovensko. Do not touch. Ako som si mohol dovoliť zastrešiť záhradku? Náš postoj je fuč, neexistuje ministerstvo zahraničných vecí. Prosím. Fuč, neexistuje Zink. Nebláznite. Fuč, neexistuje 10-minútová zmluva. Prosím. Fuč, nie sú peniaze, ktoré dostávali. Nebláznite. Fuč, neexistuje ministerstvo zahraničných vecí. Prosím. Fuč, neexistuje Zink. Nebláznite. Fuč, neexistuje 10-minútová zmluva. Prosím. Fuč, nie sú peniaze, ktoré dostávali. Nebláznite.